Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás pri dnešnom poslednom šiestom videu z tejto hry F1 2020 našej Championship Season za F2 2020, ktorá bola včera vydatá. Čaká nás druhý súťažný víkend, druhé preteky sezóny, no a tým bude veľká cena Holandska na Zandvoorte, kde sa pôvodne mala jazdiť v tomto roku veľká cena Formuly 2, ale kvôli covidu bohužiaľ veľká cena Nemecka ako pre Formulu 2, tak aj pre F1 bola zrušená, tak aspoň takto virtuálne si ju môžeme odjazdiť. No a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Sice som mal upršanú kvalifikáciu, ale napriek tomu sa mi podarilo vybojovať pole position. No a ako môžete vidieť, po prvom súťažnom víkende v Bahrajne mám zatiaľ plný počet bodov 52. Na konte pred druhým Robertom Schwarzmanom mám náskok 32 bodov, tretí Nobuharu Matsushita 20 bodov a tak ďalej a tak ďalej. No a môj tímový kolega Luca Giotto zatiaľ bez bodu na 16. pozícii. No a uvidíme, že ako sa mu bude dariť ďalej. Tak dámy a páni, bez zbytočných kecov a zdržovaní sa na to poďme rovno vrhnúť. No a poďme pokračovať ďalej našej Championship Season. Poďme na to. If you can't tell by the roar of the crowds, it's race day, and I think it's gearing up to be a really special one. Four lefts and 10 rights make up the 14 corners of the narrow and demanding Zandvoort circuit, with plenty of peaks and valleys over the course of the 2.6-mile lap, which will demand absolute concentration from our drivers here today. As we await the start of another hugely anticipated Formula 2 race, I'm joined again by Davide Valsecchi. Davide, as a former GP2 champion, can we get some insight to what is running through these young drivers' heads as they sit out on the grid? Ciao Alex, it's a pleasure to be here. They are nervy moments, there is no doubts about that. Mental strength is the key to remaining calm and focusing on the upcoming race. Formula 2 is so competitive and all of these drivers know that they are going to be pushing each other all of the way. In this sport, you have to be able to control your nerves. Well then, after an exciting session yesterday, let's take a look at how the cars line up. An immense lap from Nikita Mazepin yesterday puts him on pole position, with Artem Markelov alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ilott, Tictum, Jack Aitken, and Lundgaard, Schumacher, Joe, Schwartzman, Giuliano Alesi, Deruvola, Piquet, Yuki Tsunoda, and Sato, Giotto, Matsushita, Delatraz, and Marcus Armstrong, Samaya, and Roy Nissany, Dragovic, and Sean Galeel completes the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Tak dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom hlavných pretekov veľkej ceny Holandska 2020 Formuly 2. Čaká nás tradične 5 kôl, no a uvidíme, ako to celé dopadne. Dúfam, že ste pripravení a takisto, no a bez zdržovania sa na to poďme vrhnúť. Poďme na to. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám v tejto chvíli rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena Holandska je v tejto chvíli odštartovaná. Celkom solidný odpich. Blížime sa k prvej pravotočivej zákrute a jednoznačne sa ujímame vedenia pretekov.
najbližšie kolo v našom podaní, no a za 5000 DRS už je aktivovaný, ale my ho nepotrebujeme, keďže máme 5,5 sekundový náskok na druhého Artema Markelova. Tretí Colum Aylot, čtvrtý Dan Pictum a piatý Jack Aitken, aktuálne prvá petica. My zatiaľ s absolútnou pohodou v prvej pozícii. This lap of the race, keep this up. Pretekol veľké ceny Holandska a pokiaľ neurobíme nejakú fatálnu chybu, tak si ideme po jednoznačné zaslúžené víťazstvo. 11 sekundový náskok na Markelova. Páni, pred nami posledné dve zákruty. Nezabudnúť si hru uložiť. Vádzame na cieľovú rovinku v tejto chvíli. Šachovnica vlajka už máva a v tejto chvíli zastávame víťazmi hlavných pretekov veľkej ceny Holandska 2020. Yes. Great job. You've done everything we wanted today. Jednoznačne pohodové preteky v Holandsku. Robert Schwarzman sa stáva jazdcom dňa. No a zatiaľ maximálny počet bodov pre nás, pre Nikita Mazepina v tejto sezóne. A nový tým Hightech Grand Prix pokračuje zatiaľ v fantastickom nastolenom trende. Rok pretekov, 3 víťazstva. Nikita Mazepin víťaz týchto pretekov. You have to remember, it's not just about going as fast as you can. It's about consistency. It's about maintaining your speed over an entire race distance. So being able Jack to keep the lap time competitive while still respecting the tires, that's where they won today.
Here come our winning drivers then. Out onto the podium at the end of a thrilling race. The drama and excitement are over, and it's time to let it all sink in. Congratulations to our top three today. Ten druhý, neviem, teraz je to... Viem, že nejaký Rus, ale nie som si istý, že ktorý teraz. Však uvidíme teraz o chvíľku vo výsledkovej listine, tak na čo sa trápiť. Hneď nám to výsledková tabuľka povie, no a po kvalifikácii som sa dostal už na 27. rank, takže už len 3 ranky mi chýbajú do maximálneho 30. Mám na to ešte mesiac, pretože o 32 dní končí tento, táto tretia sezóna pódium pasu. Máme tu výsledky hlavných pretekov veľkej ceny Holandska, tak sa na to poďme pozrieť. Víťaz Nikita Mazepin s najrychlejším kolom, plný počet 27 bodov, druhý Markelov, tretí Ailov, štvrtý Tiktum, piatý Aitken, Kaja Briti vedľa seba mimochodom, šiestý Lundgaard, siedmý Schwarzman, osmý Mick Schumacher a tak ďalej a tak ďalej. A môj tímový kolega Luca Giotto 13. A Roy Nissany na poslednom mieste s dvojsekundovou penalizáciou. No a my môžeme ísť rovno pokračovať, čaká nás ešte šprint, samozrejme, tak poďme na to, bez zdržovania. Prehádzajú sa prvý 8, takže budeme štartovať z 8 pozície, no a uvidíme, ako nám to pôjde s tým predbehovaním vo Formuli 2 v Holandsku. Som zvedavý. It looks like it's that time once again as our drivers prepare themselves for today's big championship race. I'm not the only one sitting here today who's looking forward to today's race. My friend and ex-GP2 champion Davide Valsecchi next to me is already on the edge of his seat awaiting the start of the event. How's it going today? Hello there, Alex. I'm great, thank you. And very excited to get started. I have a feeling we are in for a very special event today. Tak poďme na to, dámy a páni, nachádzame sa pred štartom šprintu veľkej ceny Holandska 2020. Dúfam, že ste pripravení a takisto, no a bez zdržovania sa poďme na to rovno vrhnúť, poďme štartovať. Všetko je nachystané, červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a šprint veľkej ceny Holandska 2020 Formuly 2 bol odštartovaný. Zákrute, pozor na Jacka Aitkena, skôr sa s ním zrazili. Spomaly prešiel tú zákrutu, takže dvakrát skoro zrážka s Aitkenom. Hneď prvých metrov to bolo nepríjemné. Rýchlo poďme na vonkajšok. Vonkajšia sa nám zvykne pomáhať pri predbehovaní. To bolo tesné. Máme väčšiu rýchlosť než títo dvaja vedľa seba Tiktum. A kto to tam ešte s ním bojuje, som si nevšimol. Mali ťukanie s Tiktumom. A teraz doslova už to bol ťukanec. Poškodené predné krídlo. Zdá sa, že je to dosť vážne a už to neviem ani ubrzdiť ten monopost absolútne. Dobre. Takže dosť tvrdý súboj musím povedať. Ale férovi samozrejme na druhú stranu. Skúsme to z vonkajšej strany na Tiktum a krásny manéver. A dostávame sa na tretie miesto. Nami Schwarzman a Schumacher. Obidvaja jazdci premi, takže v podstate jazdec, za ktorého jazdíme F2 2019, tak je vo vedení. Chcel som sa tam napratať do tej zákruty, bohužiaľ mi to nevyšlo. This will be a major performance impact unless you box for a new one. Check your MFD for a new strategy option. Tam Tiktum odstupuje.
to neustrážil. Schwarzman išiel veľmi dobre brániť túto stopu. Ja som nečakal, že až tak mi zablokuje. Sa to nebude môcť potkať. Dobre, teraz to už dopadlo o mnoho lepšie. Dostávame sa cez Schwarzmana na druhé miesto. Pred nami už len Mick Schumacher. Teraz sme v obklúčení obidvoch jazdcov pre Mick v podstate. Bojo prvé miesto, dámy a páni, v tejto rýchlej sekcii. Ťukanec so Schumacherom. Dobre, teraz zabrzdil o mnoho skôr, ako by som predpokladal. Takže to už je koľký, tretí flashback. Som čakal lepšie. Sorry, Šumi, som fakt nechcel. Chcel som to tam proste pustiť na poslednú chvíľu. Chvala Bohu, bez újmy pre nás obi dvoch zatiaľ. Ty kokos! Tak tento do mňa napral ako neviem čo. To by som do Šumiho nepovedal nikdy rozhodne. On nikdy sa nebije s inými jazdcami. Vždycky férovo pustí, keď chce. Aha, dobre, tak to som asi fakt v zlom mieste dal ten flashback úplne. Pretože on tu rovno zabočí do mňa. Presne tak. No, tak vyzerá to tak, že toto budú asi dosť zlé preteky, musím povedať. Že koľký, 5. 6. flashback možno? Je to možné. No, dobre, teraz sa nám to už konečne podarilo. Nice work, that brings you up a place. A dostávame sa do čela. Ceny Holandska. Systém DRS už je aktivovaný a teraz som tak nedopustil do prvej zákruty. Nevybavujem, že by som až toľko flashbackov za preteky dával. Ale fakt, trošku sa trápime ako keby za pretekov, ale chvala Bohu, že to všetko nám akože vychádza, aj keď tie manévre neboli úplne dobre nachystané, ale dobre, dali sme ich niektoré pekne, ale hromada flashbackov 5-kolových pretekov je trošku trápne, som si povedal, ale čo sa dá robiť. Aj také veci zastávajú. That's a new fastest lap of the race. We're leading our teammate by 12.4 seconds. Jedno najrýchlejšie kolo za druhým.
tejto chvíli vychádzame do posledného kola. No a v podstate náš dnešný 6 videový program sa nám pomaličky, ale isto chvíli ku koncu. Naozaj dneska masaker totálny, 6 videí za jeden deň. V časovom rozmedzi 7 hodín. Naozaj niečo neskutočné. To sa málo kedy stane u nás. Teším na ten budúci rok, kedy poprvýkrát bude M2-ka jazdiť a zápäťne aj M1-ka. Takže samozrejme kvôli tomu vlastne sa to presunulo, to Holandsko z úvodu sezóny sa to presunulo až v podstate na polovicu sezóny medzi Belgisko a Taliansko to vsunuli na budúci rok. Uvidíme, že či ju vôbec mať budeme, záleží aj od situácie covidovej, tak uvidíme, že či sa dočkáme už budúci rok Holandska a Vietnamu. Ale ako nehneval by som sa, keby už boli, pretože sú to celkom zaujímavé trate a celkom sa na ne teším, tak som zvedavý, že aké preteky nám prinesú. No a dámy a páni, pred nami už posledná zákruta. Na cieľovej rovinke však konica vlajka už máva, no a v tejto chvíli sa Nikita Mazepin stáva víťazom veľkej ceny Holandska 2020. Fantastic. You've won the Grand Prix. No a 4 preteky, 4 víťazstva v tejto sezóne, zatiaľ plný počet bodov. No a v zápäti sa Nikita Mazepin stáva jazdcom dňa. Takže zatiaľ fantastický priebeh tejto sezóny. No a pre nový tým Hightech Grand Prix doslova štartcnou doslova. Nikita Mazepin víťaz šprintu veľkej ceny Holandska. This is why I love this sport. Their car dominates the track today. You could tell they went in full of confidence, with a clear strategy in place. They displayed excellent knowledge of the track and made it crowded with some of those most technical bodov, allowing them to make huge gains on some of the less competitive bodies. I guarantee the fans will certainly be talking about today for a long time to come. I'm thoroughly exhausted after the race, but I'm sure it's nothing compared to our drivers here. I've worked hard to make it up there, and it's great to see them make their way out onto the podium. Takže prvé pódium pre Mika Schumachera v tomto roku. Gratulácia pre neho. Paráda. No a máme tu výsledky šprintu veľkej ceny Holandska, tak sa to poďme pozrieť. Víťaz Nikita Mazepin s najrychlejším kolom, takže plný počet 17 bodov. Druhý Mick Schumacher, tretí Robert Schwarzman, štvrtý Dan Ticktum, piatý Jack Aitken, šiestý Bunkar, siedmy Ailo a jeden bod pre Artema Markelova. A tak ďalej, môj tímový kolega Luka Gilto 13. A ešte niekto zaujímavý. Čechan Daruvala, dvojsekundový penalizácia na poslednej pozícii. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu. No a traja Rusy vo vedení. Masaker. Nikita Mazepin prvý 96 bodov, 60 bodový náskok pred druhým Schwarzmanom, ktorý má 36 bodov, a tretí Markelov 35 bodov. A kde máme Mika Schumachera? To boli vlastne jeho prvé body v sezóne, takže až 11. miesto. Takže ten prvý súťažný víkend nemal úplne ideálny. No a už dosť jazdcov nám zabodovalo celkovo, už 17 jazdcov zabodovalo z 22, no a môj tímový kolega vďaka bodujúcim jazdcom sa dostal zase nižšie, už je na 19. pozícii. OK, no a čo sa týka pohára konštruktérov, tak tam už zabodovali po prvých dvoch súťažných víkendoch všetky týmy. No a náš Hightech Grand Prix vedie o koľko? O 44 bodov pred Premov, tretí Race Lab, štvrté ART Grand Prix, piatý MP Motorsport a tak ďalej. No a na poslednom mieste Karlin s troma bodmi. Tak dámy a páni, máme to za sebou, znie to neuveriteľne, ale máme to za sebou. Všetkých 6 dnešných videí sú úspešne za nami. No a to je v zápäti, dámy a páni, pre dnešný program naozaj všetko.
Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám všetkých dnešných 6 videí páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod ne hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zásadné tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovolení, a nezabudnite skočiť na môj Facebook, kde nájdete všetky moje videá z YouTube a plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, dámy a páni, to už je pre dnešok naozaj všetko, už nevládzem ani rozprávať. Taký náročný deň dneska, 6 videí, naozaj masaker. Takže ja pevne verím, že sa vám všetkých dnešných 6 videí páčilo. No a budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Zajtra to bude už o jedno video menej, teda 5 videí, ale aj tak to bude stále dosť. Takže máme sa na čo tešiť, pretože aby ste vedeli pre informáciu, táto séria Championship Season F2 2020 bude vychádzať od pondelka do piatka vlastne, až do Vianoc samozrejme. Od pondelka do piatka bez víkendov, dva diery vždycky denne, takže aby sme to stihli samozrejme do tých Vianoc, lebo už toľko dní zase nemáme, takže musíme využiť každú voľnú chvíľu, ktorá bude k dispozícii, inak to proste nejde, takže len tak pre info. Tak to už je naozaj všetko, ja sa s vami pre dnešok lúčim, užite si pekný zvyšok dnešného dňa, no a budem sa na vás tešiť opäť raz zajtra. Či už pri F2, pri F1 a v zápätí zajtra si nenechajte uísť veľké finále série Detroit Become Human, kde nás bude čakať posledná misia, tak máte sa na čo tešiť. To už je naozaj všetko, lúčim sa s vami, majte sa krásne, no a do ďalších videí na mojom kanáli, do skorého videnia priatelia, zatiaľ sa majte.